Florbalové extraligistky z Tvrdošína zaznamenali v priebehu víkendu dvojicu stretnutí ako na hojdačke. Doposiaľ vedúci tým tabulky na domácej palubovke privítal Nitru a Nemšovú. Po šnúre víťazstiev to nakoniec prišlo. Tvrdošínske hráčky v klasických červených dresoch síce predviedli počas sobotného zápasu so Sláviou SPU Nitra obligátny výkon, avšak v nedeľu sa museli pred svojím súperom skloniť. V sobotu sa opäť presadili cez svoje najväčšie opory. Lenka Manťová vsietila 5 gólov. Postupne sa k nej hetrikom pridala Jana Brčáková. Julia Rakitová si pripísala dvojgólový zápis. Veronika Stredanská sa v bráne domácich naozaj činila. Za jej chrbát prešla loptička 3-krát, ale to nič nezmenilo na vysokom víťazstve Tvrdošína 16-3 nad Nitrou po tretinách 3-0, 7-2, 6-1. Trošička to je lepšie v tej technickej stánke, strela, pozičná hra, ale stále musíme stále na čom pracovať. Je to predsa len Slovenská liga a môžete sami vidieť, že je tam hodne rezerv. Dúfam, že to dievčatá nepodcenia, že tam ešte niečo obchajú, uklidnia sa a už je to len na nich. V čom ste v prvom rade lepší? Rýchlejšie sú tie dievky, lepšiu strelu máme, aj pozične sa vieme trošička lepšie postaviť. Nitra, okrem dvoch hráčov, troch, čo tam majú, či sú aj reprezentantky, dievčatá pomalé a veľký problém robí optička. S Nemšovou na druhý deň to bol diametrálne odlišný zápas. Nedarilo sa brankárke Veronike Stredanskej. Za stavu 3-7 došlo na tomto poste k prestriedaniu. Nahradila ju ďalšia hráčka z obrany Monika Stredanská. Vysokej prehre 5-14 to však nezabránilo. Môžeme len dúfať, že sa v blízkej budúcnosti pre televíziu Oravia Tom.